Počúvate prácu bez omáčky. Dnes stručne k téme vášho podpisu. Jedna z najčastejších vec v práci je: podpíš to, treba to podpísať. A veľa zamestnancov má pocit, že podpísať musia všetko. To ale nie je pravda. Základné pravidlo je jednoduché. Podpis znamená súhlas. Ak niečo podpíšete, potvrdzujete, že s tým súhlasíte. A neskôr sa vám veľmi ťažko bráni, že ste to tak nemysleli. Preto platí jedno dôležité pravidlo. Nikdy nepodpisujte niečo, čomu nerozumiete alebo s čím nesúhlasíte. Častá situácia: dostanete papier a povedia vám, že to je len formalita. Ale podpisom z toho robíte záväzný dokument a to už formalita nie je. Ďalšia vec. Zamestnávateľ vám nemôže prikázať, aby ste podpísali čokoľvek. Môže vám to predložiť, ale podpis je na vás. Samozrejme existujú dokumenty, kde podpisujete len prevzatie. Napríklad také písomné napomenutie. Tam sa nevyžaduje súhlas, je to len oznamovacia povinnosť zamestnávateľa. Ak s ním ale nesúhlasíte, môžete sa voči nemu písomne vyjadriť. Určite ale nie je riešenie, keď len poviete, že s tým nesúhlasíte a nepodpíšete. V takom prípade písomné napomenutie platí aj tak, avšak ťažko sa vám bude odvolávať, keďže aj neviete k čomu konkrétne, keďže ten papier nemáte. Vtedy teda podpis neznamená súhlas, ale len to, že ste boli oboznámení a že ste to prevzali. Preto si vždy treba pozrieť, čo presne podpisujete. Ak ide o dohodu, napríklad dodatok k zmluve, alebo niečo, čo mení vaše podmienky. Tam už je jasné, že podpis znamená, že s tým súhlasíte. A takým spôsobom si dokážete dokonca aj znížiť mzdu, či sa aj sami vyhodiť. A ešte jedna dôležitá vec. Ak si nie ste istí, máte právo si dokument zobrať, odfotiť, prečítať si ho doma a poradiť sa. Nikto vás nemôže nútiť, aby ste podpisovali okamžite. Častá otázka je, čo sa stane, keď nepodpíšem. No záleží od situácie, ale vo všeobecnosti platí, že ak ide o dohodu, tá bez vášho podpisu nevznikne. A zamestnávateľ vás nemôže nejako potrestať len preto, že ste s niečím nesúhlasili. Na druhej strane, podpis bez prečítania môže mať následky, ktoré už nezmeníte. Preto si zapamätajte jednoduchú vec. Podpis nie je formalita. Podpis je rozhodnutie, podpis je váš súhlas. To bolo k dnešnej téme všetko, stručne a bez omáčky.